Dobré ráno. Máme tu sobotu. Onedlho sa dostanem do štúdia. Takže takú hodinku mám termín. Potom by som veľmi rád vynahradil ten včerajší fuck up team. Že budem znova tlačiť. Dokončím trička, ktoré viem, že môžem dokončiť a dokončím ich dobre. A zároveň by som chcel vyskúšať tie kapsičky a kľúčenky. Týždeň sa nám pomaličky blíži ku koncu. Neviem, mám pocit, že som toho spravil strašne málo. A dúfam, že sa mýlim. Poď sem. Sadni si. Sadni. Som voči veciam, poďme. Ktoré robím celkom kriticky a mám možno, že nereálnu predstavu o tom, koľko sa toho dá stihnúť. Ja čím som dnes ešte rozmýšľal? Ja som taký človek, že proste idem rozbiehať podnikanie, druhé, popri tetovaní, ale popri tom si vymyslím, že ešte budem točiť videá na YouTube, popri tom som v kalorickom deficite, okrešem kofeín na 1 kávu denne, popri tom sa snažím športovať pravidelne, aby som sa nezbláznil, mať pravidelný spánkový režim, nehovoriac o tom, že rád trávim čas aj s Luciou samozrejme, a teraz očakávam od seba, že budem toho strašne veľa stíhať aj pomimo týchto ostatných povinností. A zistil som, že prečo to tak mám, pretože dakej som toho stíhal výrazne viac. Ale bolo to obdobie, kedy som jedol junk food, spal som v priemere 3 hodiny denne, pracoval som prioritne po nociach, nešportoval som a celé ma to takým spôsobom dobehlo. Malo to veľmi veľký backfire v minulosti. A zistil som, že takto sa fungovať nedá dlhodobo. Krátkodobo sa dá, ja neviem, že na týždeň, na 2 fakt, že treba, tak okej, zatneš sa a pracuješ, ale dlhodobo to nie je udržateľné, čiže už s týmto vedomím, na tom, jak som sa popálil v minulosti, teraz si dávam pozor aspoň na to spanie, na to jedlo, na ten šport, aby som to mal nejakým spôsobom vyvážené. Ten život je maratón a nie šprint a že pomaly ďalej zajdeš. Idem si pripravať stanicu a idem tetovať. 5:45, dnešok nám pomaličky končí a dnešok by som hodnotil ako o 180 stupňov lepší deň oproti včerajšku, keď zohľadním ten fuck up, ktorý som mal, pretože som skúšal nové materiály, tie kapsičky a kľúčenky, ktoré prišli včera. Podarilo sa mi docieliť, ale že fenomenálnych výsledkov, aj keď sú tam nejaké veci, ktoré viem, že by bolo relatívne náročné pri výrobe, čiže musím to zohľadniť pri naceňovaní, keď nad tým budem rozmýšľať. Každopádne, tu máme test, napríklad. Ja to asi potom nejak prestrihnem, ale skúšal som Casoprint, logo vytlačiť na takúto kľúčenku. Vytlačil som mojej kolegyni kľúčenku. Skúšal som ešte biele na čierne, Casoprint. Spravil som Lucii kľúčenku. A čo je hlavné, tak som skúšal aj takéto kľúčenky, ktoré sú celé umelé, ale je to taká akoby kvázi syntetická koža. Čiže toto. A Ježiši Kriste, je to úplne prvý test. Ale ja ti na to spravím detail a spravím ti taký detail, kde to budem vyslovene, že škrabať, aby si videl, že aké to je odolné. Brutál. A potom som skúšal, keďže som si hovoril, že OK, teraz mám vyskúšané jednofarebné potlače, prioritne na tých čiernych veciach. Vyskúšam ešte farebnú. Vyskúšal som toto. A toto vyzerá, že fenomenálne. Vyskúšal som plnofarebnú potlať a toho tu není šanca zošúchať normálne, že ani s nožom. Týždeň by som povedal, že ukončujem veľmi úspešne. Zabudol som. Počas toho, ako som tetoval, mi ešte Marcel doniesol pivka, ktoré som ilustroval. Sú 2 z 3. V podstate ešte jedno chýba. K tomuto konkrétnemu Z-ku, ktoré máš teraz na každom obale, je asi 30-stranový manuál, kde konkrétne vo vzťahu k pozícii čiarového kódu môže byť, akej farby môže byť, akej môže byť veľkosti. Tam sú tak špecifické veci, že tá finalizácia
príprava textov a osadenie toho Z a čiarového kódu mi zabrala viac času ako samotné kreslenie tých dizajnov. Obzvlášť kvôli tomu, že som tam mal na vstupe zlý rozmer, čiže sme to potom museli upravovať. Každopádne moje prvé ilustrované etikety sú na svete. Nesmierne sa z toho teším a aj napriek tomu, že nepijem, tak večer ochutnám. Fakt, že ochutnám, lebo celé to určite nevypijem, ale teším sa na to, čo to bude zač. Idem popratať sklad, idem popratať tu ešte nejaké veci, dať všetko na miesto a presúvam sa domov. Chcel by som si zrekapitulovať týždeň a budem už len oddychovať. Zajtra ideme už len na rodinný obed a zvyšok dňa si myslím, že budem oddychovať a budem veľmi rád, keď sa mi podarí ísť niekam sa prejsť, pretože prichádza jar a dnes je vonku nádherne. Takže tak.